Študentský parlament Fakulty mechatroniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja zorganizoval 0. ročník športového dňa bez hraníc. Na viacerých športoviskách ho podporilo bezmála 400 zaregistrovaných študentov. Športový deň bez hraníc bol určený nielen študentom Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka, ale aj vysokoškolákom zo City univerzity či stredoškolákom, ba dokonca profesorom. Skrátka všetci športochtiví sa mohli zapojiť nielen súťažne, ale aj pohodovo rekreačne. Máme prenajaté všetky športové ihriská, ktoré sú blízko aj ďaleko a kto chce, sa môže zapojiť. Sú tu k zapojeniu od fotbalu, skvošu, tenisu, minigolfu, celošportového areálu M-Šport, ktorý nám vyšiel v ústretí. Ľudia, ktorí nie sú dobre športovo zdatní, si môžu zahrať minifotbal, sú tam šípky, rovnako je tam bowling, alebo si môžu zahrať golfový trenažér. Sme v prvom rade mladí ľudia a každý z nich by mal nejako športovať, zapojiť sa. Sú ľudia, ktorí športujú aktívne, tí prídu už len preto, že to robia. Sú tí, ktorí možno nemajú na to času. A toto je výhoda. Sú tu športy, ktoré sú pre normálnych ľudí alebo študentov drahšie alebo nákladnejšie. Ako je squash, predsa len ten golf, bowling, ktorý niečo stojí. A tuto má každý jeden možnosť si buď vyskúšať alebo zahrať svoju obľúbenú hru a zapojiť sa. Aby všetko fungovalo tak, ako má, bola dôležitá registrácia. Tá bola možná, čo sa aktívneho súťaženia týkalo len do poludnia. Spolu sa zaregistrovalo 395 študentov. Tí mali potom istú jednu výhodu. A síce konkrétne študenti, ktorí sa aktívne zapojili do športových disciplín a nemali splnený počet hodín na zápočet z telesnej výchovy, získali takto automaticky až 6 hodín do zápočtu. Toto podujatie vyvrcholí, dá sa povedať, že večerným programom, ktorý trvá do 24. Trošku priblížim, rád tu celý čas DJ. Na 6. hodinu, na 18. príde kapela Puls, ktorá bude hrať živý koncert. Popri tom budú samozrejme súťaže, rôzne tradičné a netradičné, bláznivé hry o kopec cien, ktorých máme naozaj dostatok, čiže každý si príde na svoje. A zároveň s týmto potom bude afterparty v Tropical bare, ktoré je tu na ostrove. A tam ešte môžem povedať takú kuriozitu, bude aj vystúpenie, dá sa povedať, že borcov, ktorí robia parkour, čiže vlastne beh cez mesto cez voľné prekážky. Toto všetko sa teda udialo 29. apríla na 0. ročníku športového dňa bez hraníc. Bolo dobre a organizátori sľubujú, že o rok bude ešte lepšie.